Prů opustil prvý zradca. Jo! A na mnohých verných stále je tam také rúcho tajomná. Visí tieň podozrenia. Tak na mňa koukáte, že to som čekala, no. Ja ti nevěřím, nezlob sa na mňa. Srovnej si to se svým svedomím a s Bohem. Iba Nikol sa teší. Gratulujú. Vítka, opravdu je tam veľký chaos. Nikto podľa mňa nemá jasno v ničem. Ako jej diabolský plán vychádza. Práve si ohrozil žlutý dým. Chováš sa jak hab. Ne, ty si hab. Zradcovia. V nedeľu o 20:30 na Pluske.